menšiny na Slovensku bola taká, že veľmi dobrý priateľ chcel predo mnou coming outovať a vysvetliť, že je proste homosexuál a ja som tomu nepriložil takú dôležitosť, ako by on očakával, lebo vlastne som sa vtedy vrátil z Francúzska, kde takéto debaty už dávno vo verejnom diskurse prešli a ja som nemal potrebu to riešiť. Myslím si, že som tomu zbytočne neprisúdil dôležitosť a mohol ten človek mať z toho lepší pocit. Ten človek je momentálne v zahraničí a pracuje pre blaho inej krajiny a je to škoda, lebo veľa ľudí odchádza z východu do Bratislavy, aby boli rešpektovaní a veľa ľudí zo Slovenska odchádza do zahraničia. To znamená, že aj takýto ekonomický aspekt by som tomuto prisúdil. Gay a lesby vstupujú do vzťahov väčšinou neskôr ako ich rovesníci, takže ako keby nejdú s tým davom. A to je jedna vec. Druhá vec je, že je málo literatúry, je málo kníh, málo článkov v tínedžerských časopisoch, proste málo informácií o tejto problematike, ako s niekým chodiť, ako zobrať na rande a tak ďalej. Ja som všetko odkúkávala od väčšiny, alebo skúmala som tie partnerské vzťahy. A teraz naposledy v Amerike som robila taký mini projekt, kde som v podstate si odchytila také najšťastnejšie vyzerajúce vzťahy, heterosexuálne. A pýtala som sa ich teda, že čo je tajomstvo svojich šťastia. A akože okrem toho, že výsledok bol, že tie najšťastnejšie páry vôbec netušili, čo je toto tajomstvo, že to vlastne na tým nezamýšľali a neanalizovali, tak to som sa ako keby naučila veľa o tých vzťahoch od väčšiny.